spravil mu dobre, však ja nehovorím, že mu nič nespravil. Miki, poď. Není to stále na červenú, veď niekde bol. Že? Není to na červenú. Thank you.
nižšie, nižšie. Ajo,
Thank you.
Ale to bude.
Ježiško, nerobte komplikované veci, z jednotky to oboraj! Thank you.
Okay.
Scott!
Thank you.
Áno!
Thank you.
Aňo. Hello.
Raj. Ponúka, ponúka, aj hotový hráč. ¡Ay, Dios!
Thank you.
Ty mi ťa vyššie, rýchlejšie, poď! Lubo, poďte si.
Ište si križ mu píže sám! Vamos, vamos, vamos.
Poď mi ty! Poď Kubi! Poď, ale čo, poď, zakončíme, poď!
Ja času už nebudeš mať nikdy! Poď, poď! Poď! Tlač! Máme tam hráčov, otáčaj, otáčaj, Marek! Podnišie! Stále buď ochotný! Niko, za tebou niečo robí na bek! Dano, tu mi Dano! Dáme zápasu! Pomôž Paťovi! Ja to sa na to.
Versi, jedna na jedna. Ma ti metto fuori.